Vítajte. Je 9 hodín a 30 minút a ja sa nachádzam na Staničnom námestí, robím linku číslo 6, mám celodennú smenu od 4:22 do 15:23, to znamená, že mám výkon 11 hodín a 1 minútu, tento celý čas som v robote, je štvrtok 26.10.2023 a určite vy, Košičania, ste zaregistrovali, že vo všetkých dopravných prostriedkoch mestskej hromadnej dopravy je hláška, ktorá hovorí, že dnes medzi 10. až 12. hodinou v električke číslo 6 sa bude vysielať naživo so štúdiom Rádio Regina. Budú rôzne témy, bude tam nejaký rozhovor s nejakým spevákom alebo speváčkou, už ani presne neviem, to som počul iba v rozhlase, potom tu bude nejaký rozhovor s cestujúcimi. Čo keď sa stane to, že ja budem ten, kde toto štúdio Rádia Regina nastúpi ku mne do električky a budú z mojej električky robiť rozhovor. Za chvíľočku pôjdem ako linka číslo 6 a môže sa stať, že počas jazdy niekde na trati prídu a nastúpia ku mne. Začalo mi to pípať, ja mám už za chvíľočku odchod, ešte si idem dať niečo na pitie, lebo som nejaký smedný. Minútka do odchodu. Musím sa ešte občerstviť energetiakom, mám tu energetiak, týmto sa občerstvím ešte pred jazdou a ja budem vyzerať štúdio Regina, či náhodou sa nestane to, že nastúpia tu ku mne do vozidla a budú so mnou, nebudú ešte robiť aj rozhovor. Ale to nie, to len srandujem. Dobre, poďme už na trať, lebo cestujúci už čakajú. Aj po 11. hodine je stále Rádio Regina Východ v električke číslo 6, konkrétne v súprave s označením 841. 11 hodín a 20 minút na meste Maratóna Mieru. Mám linku číslo 6. Myslel som si, že dnes prídu s Rádiom Regina do mojej električky a bohužiaľ nestalo sa tak a vysielajú z električky číslo 841, ktorá jazdí predo mňou. 12:27. Čas pokročil. Nachádzam sa teraz na Havličkovej. Rádio Regina už nevysiela. O 12:00 svoje vysielanie skončili. Celý čas som počúval rádio, celé 2 hodiny som to vnímal. Chcel som vedieť, čo sa nové dozviem, ale dozvedel som sa to, čo už všetko viem. Dúfam, že ste aj vy počúvali Rádio Regina. Bolo to celkom zaujímavé, boli tam rôzne rozhovory s cestujúcimi, s vodičmi, s vedením dopravného podniku. Oplatilo sa to počúvať, pretože tí, ktorí veľa vecí, ktoré nevedeli, tak sa tam mohli dozvedieť. Mňa ešte čaká celé jedno kolečko na linke 6, 12:51 odchod z Havličkovej, 13:21 príchod na Staničné námestie, 13:25 ako 6 ešte smerom sem na Havličkovú. Keď prídem sem na Havličkovú, tak čo ešte dvoječku, 14:11 ešte dvoječku, 14:27 príchod na Staničné, 14:37 zo Staničného ako dvoječka, 14:53 príchod na Havličkovú, 14:59 odchod do vozovne a 15:23 ukončenie vo vozovni. Konečne skončím túto dlhočíznu službu 11 hodinovú. Prídem domov, dám si sprchu. Dneska určite nepôjdem asi cvičiť. Zvyknem chodiť do obeda cvičiť. Narušilo to celý môj harmonogram, takže zostanem doma, vystrem sa takde na gauč, dám si nejakú kavičku na stôl a budem relaxovať, pretože zajtra ráno zase o 4:00 nastupujem vo vozovni a mám ktorú službu? Mám tú službu, čo odstavujem ráno vozidlo v US Steel.
Teraz by som mal dať čo schrumnúť, lebo už prešlo takmer skoro 3 hodiny, čo som jedol. Mal som bagetku so zeleninkou a šunčičkou. A tu ešte mám takú vecičku. Neviem, nejaká úplná novinka. Objavila to moja priateľka v obchode, tak mi to včera kúpila. Je to nejaký koláčik, alebo čo, s malinovou príchuťou, ale čo je dôležité, z listkového cesta. A ja strašne milujem veci z listkového cesta. Keď natrafím niekde na nejaké fornety, hlavne tvarohové, alebo niečo, čo je z listkového cesta a tvaroh, to ja sa neviem, ja sa prežeram s tým. Lebo čo sa týka kysnutého cesta, kysnuté cesto s tvarohom alebo s mákom, alebo čo, to nemusím, ale listkové cesto, ja už toto od malička milujem. Takže idem to skúsiť otvoriť a uvidím, ako to bude chutiť. Vlastne, keď sa tu tak vezme, je to môj obed, lebo toto teraz keď zjem, potom ešte mal by som tu mať ešte pomarančík. Mám tu ešte pomarančík na olovrant a potom už až doma. Doma sa vlastne najem večeru, teplú večeru, to čo by bol pre mňa ako normálneho človeka, keby som bol doma obed, tak to bude pre mňa večera, asi takto. Takže idem to rozbaliť a hneď vám poviem, či to vôbec chutí. Rozbalujem. Musím urobiť väčšiu dieru. No nejako babivo to nevonia. Maliny žiadne necítim. Vyzerá to takto nejako. Také tvrdé. No. Očakával som, že to bude chutnejšie. Je to aj také tvrdé, také gumové nejaké. A toho lekváru tam ani vôbec není. Toho malinového ani nič. No nič. No človek to kúpi raz, ochutná a uvidí. Na budúce to už nekúpim a kúpim si niečo, čo mám naozaj overené a osvedčené. Takže dám si to tu takto nabok, budem to pomaličky do toho ďobať. Ale teraz som si spomenul, ja hlava derava. Tu vzadu mám chladničku, bo mám Vario LS22, tu je chladnička vzadu. A ja som si tam ráno dal do chladničky riso proteínové do keľu a ja som úplne zabudol na to, že som to tam dal. A vlastne od rána do teraz to tam mám to riso. Proteínové riso, ktoré som mal zjesť skoro ráno ešte. Zabudol som, pre nedostatok času som to ani nezjedol, lebo som viac menej stále čumel do mobilu. A ostalo mi toto riso, takže buď toto riso zjem asi teraz, namiesto tých listkových koláčikov, či čo to je. A bude toto môj obed. Tak. Takže dám si to teraz na bok a idem spapať asi toto, pretože už je najvyšší čas niečo spapať. Takže tak. Ešte 6, 2, pol kolečka a bude po službe. A potom, čo sa najviac teším na to, že ide víkendík. Po víkendíku bude službička, prvého, jeden deň voľno, štátny sviatok, a potom zase 2 dní do roboty a potom zase 2 dní voľno, víkend. Toto milujem, keď je štátny sviatok v strede týždňa. Človek potom sa necíti taký vyčerpaný, lebo ja vlastne stávam každý deň. Každý deň od pondelka do piatku stávam o 3, zhruba okolo 3. A keby som býval niekde mimo, ako bývam pri vozovni, mám len 4 minúty, 5 minút peši. Keby som býval na sídlisku, ako som býval na sídlisku Ťahanovce, čo je dosť ďaleko od vozovni, tam som stával do roboty o 2:30, pretože 3:10 mi išiel autobus, kým som došiel do vozovni, tu chodím peši, takže stávam okolo 3
3, 5, 3, 10, kedy ako. Takže som vlastne dosť unavený z tých 5 ranných stávaní a vlastne chodenie neskoro večer domov, okolo 7:45, pol 8, kedy ja, o 7, a niekedy mám aj takú službu, že končím treba 17, 11, 17, 20, tak prídem o pol 6. Ale je to aj tak dosť ťahať. Človek vlastne málo spí. Nie som ten typ, ktorý príde z ranej časti domov a ide spať. Ja nespávam. Vlastne trhanára robím od 1. októbra 2017 a ja vlastne som ešte ani raz nespal medzi trhanou, že idem spať do obeda na hodinu, 2, ktorí kolegovia idú spať na 2-3 hoďky a ja vlastne neviem spať. Skúšal som to a neviem. Ruší ma. Všetko kolo ma ruší, hlavne cesta, bo ja bývam pri ceste, pri električkovej trati, autobusy, toto je hluk. Ležím a nespím. Tak som si povedal, že ani nebudem spávať a nakoniec som si tak zvykol, že vôbec nespávam, absolútne nespávam do obeda, robím si svoje veci a teraz vlastne od 1. augusta som začal dokonca intenzívne cvičiť každý deň, alebo takto 6 dní v týždni, stále si v jednom týždni nechám jeden deň voľna na relax, oddych a zregenerovanie tela a cvičím 6 dní a striedam posilovanie s kardiom každý deň. Začal som 1. augusta už intenzívne, predtým som to robil len tak sporadicky, že raz, 2-krát do týždňa pre nedostatok času, ale teraz som si dal strašne záležať na tom, aby som cvičil fakt a dodržiaval a našiel si čas, to je dôležité. A robím to doteraz, to dodržujem. Takže som nejaké to kilečko dal dole, ale nejde len o tie kilá, ale ide o to aj sa lepšie cítiť, ako aby som bol taký viac energetický. Takže to je o tom. A keď chcete niekto sa niečo opýtať ohľadom cvičenia, posilovania, alebo treba akú stravu jesť počas cvičenia, tak dosť dlhé roky sa tým zaoberám, takže presne viem, čo človek potrebuje konzumovať, aby sa dobre cítil a mohol vydávať nejakú energiu. A tým, že ja vlastne ako vodič električky tu nevydávam žiadnu energiu, tak my tu máme takú, že čím viac sedíš, tým viac tu človek kysne a kysne. Takže keď tu necvičíš a nerobíš nejaký výdaj, že telo nezaťažuješ, tak pribereš. Čo bol môj prípad za posledné roky, keď som troška prestal cvičiť, hlavne po operácii očí, pretože ja mám v očiach implantáty a preto aj stále nosím okuliare, aj keď nesvieti slnko, stačí, že je troška len tak pod mrakom, alebo vôbec, že je vôbec vidno, mne to strašne zle robí na oči, tak preto nosím aj slnečné okuliare. Najradšej by som ich nosil ešte aj pri sledovaní televízií, keď sedím doma v gauči, pretože strašne mi svetlo a lampy a všetko ťahá oči, hej. Ale to som vedel, to ma na to upozorňovali, že toto budem zažívať, takže, ale dá sa s tým žiť, hlavne, že krásne vidím tu prečítať displej, krásne vidím do diaľky a to je pre mňa dôležité. Idem teraz troška potiahnem voz, lebo za chvíľu príde za mnou ďalší voz. Teraz som sa vybral skontrolovať električku, či je všetko v poriadku, hlavne či tu niekto niečo nestratil. Práve dneska aj o tom rozprávali v rádiu Regina, že pýtali sa tam, že čo sa stane s vecami, ktoré vodiči ponachádzajú v električkách, tak sa tam vyjadrovali, že kde si potom tieto veci majú nájsť, keď niekto niečo stratí a hľadá. Aha.
833, záchranárska električka za mňou. Dneska celý deň jazdí. Takže nič som nenašiel. Všetko to vyzerá tu, že je tu všetko v poriadku. Všimnite si interiér električky, hej, tieto madla, hej, tu pri dverách, všetky tieto madla. Toto všetko sa dá využiť, keď človek si chce troška zacvičiť tu v električke, akože urobiť nejaký stretching, hej, a ponaťahovať sa, tak využijem tieto madla na rôzne také veci, ako napríklad, že chcem si natiahnuť prstný sval, hej, urobiť stretching, tak tu sa takto chytím, asi takto natiahnem, hej, a naťahujem si, tak, potom si naťahujem. Z druhej strany si naťahujem prstný sval, poprípade sa zavesím tu hej, a visím, naťahujem si ruky a rôzne cviky, mám už také svoje osvedčené, aby som si troška, keď sedím, hej, tak aby som si natiahol šlachy, svaly a hlavne nohy. Hej, tie je najdôležitejšie pri tejto robote naťahovať a potom ešte chrbtové svaly. Hej, tie sú tiež veľmi dôležité, lebo v tej električke nič len z jednej strany na druhú, hore, dole, hej, a to človek si tu úplne vybije platničky a stavce a potom tu plno vodičov má problémy s chrbticou. No, ja do tej kategórie nepatrím. Pomaličky mi končí prestávočka a mám ešte nejakých 6 minút, tak týchto 6 minút idem využiť, aby som si umyl ruky a navštívil toaletu. Hurá, hurá, hurá! Som na lokomotíve, respektíve na Havličkovej a mám poslednú jazdu do vozovne. Ako máte možnosť vidieť, 1458 z Havličkovej, dopravný podnik mesta Košice. Teraz som vypísal stásku, alebo vlastne podpísal a dopísal a urobil potrebné veci, ktoré potrebujem. Neviem, či som vám niekedy ukazoval, ako vyzerá taká stáska vodiča. Premávkový výkaz vozidla a vodiča DPM-ka, takže takto nejako vyzerá stáska, neviem, či ju vidno. Takže teraz som mu pekne dopísal, vypísal a môžem vyštartovať na trať. Čaká ma dosť nepríjemná jazda, pretože svieti slniečko, listie padá a šmýkajú sa nenormálne koľajnice. Veď niekde na niektorej zastávke vám aj ukážem, ako sú koľajnice obsypané listím. Ale už poďme hetkaj, lebo sa neviem dočkať, koniec služby sa blíži. Poďme het. Dnešný vlog je na samom konci, takisto aj moja služba, moja jazda. Keď sa vám toto video páčilo, lajknite. Tí, ktorí ešte neodeberajú môj kanál, aby ho chceli odoberať a ešte tak neurobili, dajte si odber. Tí, ktorí by ste chceli ma podporiť, virtuálne pozvať na kavičku, môžete tak urobiť na platforme Ko-fi. Všetko potrebné nájdete pod videom. Takisto môžete aj treba použiť aj tlačítko super vďaka a takisto ešte, keby ste chceli nejaké fotečky, tak ma nájdete na Instagrame Videoštúdio Baker. Takže ja sa s vami lúčim.